Zdravím vás Hoskus a dneska tu máme špeciál za 10 odoberateľov. OK, takže mám tu tablet, dám sa kúsok vyššie. Mám tu proste tablet a na ňom mám fotky youtuberov. A viem, že to natáča Falenka, to mi to došlo ako dobrý nápad, takže môžeme sa pustiť na to. Prvá fotka je od Goga, čiže takáto. A idem sa ju skúsiť napodobniť. What the fuck, počkaj, tam to mám takú. Ja, mám žuku. Viem, že tam není podoba, ale čo už. Takže ideme ďalej a ďalší je Mr. Vaďák. Keď sa mi to načíta, tak pôjdeme na Vaďáka. Pozeral som si dneska môj channel a videl som 10 odoberateľov, čiže bingo, ideme tam. Takže Vaďák, zase šiltovka dole, pretože všetci majú bez šiltovky, ale keď som našiel Vogio, tak mám iba so šiltovkou. Tak, fotka. OK, ďalej tu je, mám dve dievky, čiže to je Falenka a Moma, takže ideme na Falenku. Takáto foto. Taká urozená taká. OK, ideme ďalej a tu máme Hogiho. Tam je, aha, to mala aj Falenka vo videu, taký vážny Hogi. Ďalej tu máme Jirka Kráľa. Aha, to celkom dobrá fotka. To som ja vyberal pred chvíľou. Nemám kapucňu. Tak bude toto ako kapuca. OK, poďme ďalej. Ďalej tu máme Attiho. Toto je celkom pekná fotka, len tu nemá tie rukavice. Ideme ďalej. Ide Vidrail. A keďže je to 10 odoberateľov, je aj 10 fotiek. Ďalej je Vidrail. Vidrail. Ok. Takže ďalej, tu už máme. Toto je, neviem koľky. Aha. Ideme na 8 Momu. To je taká smutná, taká smutná mala. Taká smutná. Ďalej tu máme môjho prvého najlepšieho youtubera a to je Mento. Takže pekne sa upravíme, lásky. A to je takáto fotka. A posledná je tá Explova. Toto má dobré vlasy. Tak ja si to položím ešte sem, aby som to na to dobre videl. Tak. Takže tu máte špeciálik. Mal som aj za 5 odoberateľov, ale nevyšlo mi to. Hral som na Kinect, ale nevydal som ho. Tak to mám teraz za 10. Proste nenormálne. Ja neverím, ako sa to rýchlo zbehlo. Pred včerom som mal ešte 6 subscribov. Dneska už mám okolo 10, možno už aj 11, neviem. Ale 10 mám na 100%. Ja nechápem. OK, takže idem na tú fotku Expla. No to má tuto takto hore. A tak. Dobre. Hotovo. A napíš
napíšte mi 11. kto ho budem napodobiť v ďalšom videjku, ktoré bude, neviem kedy, ale napodobním jeho zajtra. Ozve sa vám možno no, to nebudem hovoriť ešte, to je prekvapko malé. Takže ja už sa s vami asi lúčim a ešte si vezmem mobil do ruky. Zlatý nespadol a čus bus, autobus.